Vstáváme. Hop, hop, hop. Já jsem se ponahlasil, že kurví ti neuteču. Jožo nevie ani po anglicky, všetky skúšky, čo dal z angličtiny, potvrdzal. Áno, je to pravda. Protože tá angličtina tam není také... Čo tu je za zviera zasa? To je moje, ty kokot. Tvoje zvieratko som zabil, som opáča. Prepáčiš mi to? Už som vám hovoril o tom, jak sa u Joža zle pije. Toto sa nerobí na meniny. U Joža sa dobre ráno bliciuje, ale zle sa tu večer pije. No, tak ráno sa tu bliciuje po piči. Jožka ti navarí, Jožka je v pohode, není nervózny. Ale moje. Ale keď sa tu pije, teraz je celé. Ťahaj do piče už! Fakt, Šimon, stávaj. Si myslíš, že keď sa zvýhnem, ja zvýhnu sa všetci? No, myslím, že keď sa zvýhneš, tak už budem najväčší problém vyhnať jeho ostatní. Atmosféra, pomoj. Však to je to. Ostaneme tu, ne? Ostaneme tu. Ale jasné, že tu ostaneme. Jožo, tu ostáva tiež. Ty máš fľašu. Ja si dám. Daj mi kolu. Není kola už asi. Eriku dopil. Že nebolo veľa. Ešte máme Sprite. No tak chladničky budeš. Aj pivo tam máš. Aj pivo tu je. Rum s pivom je. Oh, no, to je pivo, rum, smrť Spárťanu. Pivo, rum, smrť Spárťanu. Ty, poťahni do piče už. Nigaj. Aj to sem. Ešte ste ho pozrieť hovoriť. A ja dobre, prosím sa ale vonku. Ty cigánsky čurák. Prosím sa vonku. Áno, prosím sa vonku. Vonku, pri vonku, vonku. Ráno. Necháš to prejsť hlavou, pekne to necháš prejsť hlavou a porozprávame sa ráno. Nechám si prejsť hlavou to, že jak si nás dneska ojebal. Alebo motorou pilou ti prejde. Ty si myslíš, že to mi prejde hlavou? To je strašne si ojebal dneska. Ja ti to vysvetlím zajetra. Zajetra mi vysvetlíš, jak si to dneska ojebal. Čo si ojebal? Poprvé, vôbec si to nemal byť. No ale už len to si dojebal, že takto rozmýšľaš. Že som to ani nemal rozmýšľať. Kamo, okamžite, ak si vedel, že máš voľný byť, prvé, na čom si mal rozmýšľať, je, že tu budeme my. To je prvé, čo ťa mal napadlo. Prvé, čo mal napadlo, že prvé tu my a budeme takto kapriť. Ja nemôžem za to, že kapriť. Ale tak by to ja bolo, hoci kedy, ja by to bolo. Chápeš, lebo ja musím dávať na teba pozor, lebo si najmä nerobíš pičoviny. A už sa z toho pozrieť, ale ja mám také pičoviny. Chápeš to? Drž piču a ťa. Normálne tu sedím. 5 sekúnd, či robím tu také pičoviny, Jožo. 5 sekúnd. No, Erik, povedz, aké pičoviny tu robíš. Pozri, ako strašné. Si tu. To je pičovina večer. No, to. To bola asi najväčšia, čo... To bola najväčšia pičovina, čo som dneska spravil. Ja som sa rozhodol ísť sem. A všetci mi to chalani tu, to isté. Počúvate, zrobíme nejakú akciu a poďme niekto normálne. Ty si fakt myslíš, že teraz zrobíme nejakú akciu? Tak hovorím, že zrobíme nejakú akciu, ne dneska, ty ako na budúce hovorím. No ale ja som už vypil do piče reome. Dneska už nekoľvek ja domov spadá. Ja som tých dve ruby. Dva? No áno. Dva ruby. Ja už spal. Ty už si Talian. Dva piču. Ja som Slovak. Ja som zase ty koko. Ja som vypil dve pive. Ja som vedel, ak tu bude, keď tu budeme takto, že tu bude. Ja som vypil dve pive. Je tam voda, že jo. Chápeš, ja som vedel, tak to bude. Ťahaj do čo, vstávaj. Chýbaš mi, ty koko, ty jednotlivý. Koko, či tam vtip. Dobre, ideme do piče, Erik. Zavolajme Jožovi nejakú... Ne, zložme sa Jožovi na kurvu. Ty ťahaj do piče, už drž piču. Ideš do piče? Už chod do piče. Dobre, za 80. Chod do piče. Jožo, dobre, za 80. Ale učeš to, aby nezavolal vlastne. Eskore, tak ja do piče, poď. Šimon, ťahaj už, stávaj, ideme do piče. Dobre, ja poviem, že asi 64. krát to povedal. Minimálne. Až na ten pokus to spravil a fungovalo. Tak poď. Ej, som musel prievať. Ale ešte si ladne, poď na to. Jožu si to zaslúži ísť za kurvami a ne zhoreť. Ahoj. Ja si zaslúži. Ahoj. Vieš čo, Jožu by si na to niečo povedal, takže ťahaj do piče. Čo máš? Ďaško, ťahaj.